Hoci učenie katolicizmu predpisuje kňazom a mniškam celibát, vrátane zdržiavania sa masturbácie, rímsky biskup vie, že jeho podriadení sú ľudia s chybami a týmto aktivitám sa venujú. A dokonca nie len to. František vyhlásil, že si je vedomý, že mníšky a kňazi sledujú online porno. Pápež preto vyzval veriacich, aby zo svojich telefónov vymazali nemravné obrázky a zbavili sa tak pokušenia. Citujem, oslabuje to kňazské srdce, odtiaľ vchádza diabol. Vyhlásil pápež František. František sa k pornu vyjadril už v júni, keď vyhlásil, že online porno je hrozbou verejného zdravia. No, ale ja musím protestovať. Nehnevajte sa. No, dobre, veď my sa nehneváme. Čo je koho do môjho srdca? Kňazské srdce? Tak ako, dajte tam srdce kňaza, lebo tak kňazské srdce sa ma dotýka. To ako keď niekto hovorí, že niekde boli kňažky. No. To sú tie také ženy, ktoré... A to sa ťa tiež dotýka. No, veľmi, lebo kňažky to sú tie, čo sú orientované ako na istú činnosť vo vzťahu k mužom, nie? Či kňažky lásky. No, kňažky lásky. Kňažky lásky. No, a kňažku lásky, ten potom čo? Nie, treba prestať s týmto, lebo už toho bolo priveľa. Nie, taká pesnička. Ale tu sa stále, teraz sa vážne k tomu vyjadrím, lebo ja som si pozrel istú vedeckú konferenciu na podobnú tému a jasne sa tu veda opäť rozchádza s cirkevným učením, ako sa už po stáročia, však vieme, že zem nie je plochá, že dole nie je peklo, hore nie je, to už vieme, všetci, že tam na oblohe a tak ďalej, nebudem to rozvádzať. A tam na tej vedeckej konferencii, ja to mám nahraté, to trvá 50 sekúnd, ale osvojil som si z toho vyjadrenie toho populárneho vedca, ktorý to na záver svojej prednášky povedal ako prevenciu proti rakovine prostaty a mala to byť, že antrologická poznámka. A povedal, že už aj čínsky vedci prišli na to, že viac ako 20 krát mesačne je pre muža potrebná ejakulácia. Áno, áno, áno. Alebo evakuácia. Teraz ejakulácia. A ešte povedal, že to je preventabilný faktor, to som si nemohol vymyslieť, na to nemám vzdelanie, áno, a že preferuje párový prístup, to povedal, a že vraj všetko je v rukách žien. No. Tak si teraz vyberte. No. Ja som mal kolegu, ktorý... Prepáč, len Milan, môžem to potvrdiť, toto. Ja som to video videla a asi stokrát som ho mužovi doma púšťala. Takže máš to v rukách. Mám to v rukách. A ináč bol asi na vyšetrení prostaty, predpokladám. Samozrejme, to už chodím pravidelne každý rok. Marian, prepáč. Nič sa nedieje. Keď čítali tú správu o tom, že koľkokrát by človek mal za mesiac evakuovať alebo ejakuovať, tak jeden môj kolega to prečítal, sa tak zamyslel a povedal, koľko je dnes? Aby som to nenechal na poslednú chvíľu. Ja len si myslím, že to asi nebude stačiť len z tých mobilov to vymazávať, lebo podľa mňa to potom musíme zatvoriť všetky kostoly. Lebo ja si pamätám, že ako malý chlapec, ja som preto rád chodil do kostolu, lebo tam toho bolo mŕte. Tam ste vošli, tam Adam a Eva, len figové listy, Eva úplne hore bez, hej. Pozreli ste sa na tú druhú stranu, tam zase Ježiš, hej, tiež len taká handrička. No. Koľkokrát som videl staré babičky, jak pod krížom, hej, akože... Zoberte si, keď ste boli niekto v Sixtínskej kaplnke, však to je pipík na pipíku tam na... Normálne. A nedaj Bože, keď niekto vyobrazil zradenie Ježiša Judášom, jak sa tam dvaja chlapi sa boskávajú v Getsemanskej záhrade, no Sodoma a Gomora. Tak hovorím. A ešte čo to je horšie, že ja si myslím, že oni prevádzkovali kostolo toto porno už dávno predtým, jak prišiel internet, lebo tiež keď sa chceli spozrieť, bolo treba zaplatiť, hej? Čiže ja navrhujem, že opatrne s týmto, lebo sami proti sebe idú. Si ma potešil. Plne s tebou súhlasím, ale no. Olga tá úplne zbledla, tá nás roztrhá v zuboch táto kresťanka. Ja si myslím, že online to nie je ono.
No, že lepšie je striptiz napríklad, páni, však vy by ste to mohli povedať. Jednému detkovi tak vysvetlili, že čo je to striptiz. Počúval, potom išiel domov a povedal svojej žene: starka, vyzleč sa. Ona sa vyzliekala, sa na ňu díva a hovorí: ja neviem, čo tí ľudia na tom striptize majú. Podľa mňa vchádza diabol do človeka úplne odinakiaľ, ako tuto sa píše v tej správe. Ale najlepší z nás, čo tu sedíme, je na tom Olga, lebo ona je nevinná ako Lalia. V tejto veci, keby čokoľvek, ja verím, že ona netuší vôbec. O čom ona hovoríme? Má taký mobil, priatelia, taký starý mobil, že ona si tam nemôže pozerať ani vnučky, nie je to ešte porno. Ja keď jej chcem niečo poslať, fotografiu, to sa nedá, lebo ona má takúto tú obrazovočku malú, už takú rozpraskanú celú, akože to je, ona ani koľko hodín jedenne nevie, lebo to tam nevidí na tom. Ale teraz, Olga, ja som presvedčená, že keď si sa ty dozvedela, čo sa tam dá pozerať, o týždeň máš nový mobil. Jednoducho, každý deň si môžeš pustiť omšu, kedykoľvek. To nepotrebujem. Nepotrebujem. Ja mám bujnú predstavivosť. To môžem potvrdiť. Ja som raz stretol takého jedného kamaráta, tiež z tejto Božej, teda ako, nebol ešte biskup, ale bol kňaz a mal takto ruku zafašovanú. A hovorí ma: čo máš? Mám tenisový lakeť. On pritom vôbec nehrá tenis. Jaj, Bože môj, vieme, čo hrá.